Yo, čus pri novom videu z Brawl Stars a dneska si pôjdeme zahrať Brawl Hokej a uvidíte tu kopu super veci a určite dajte komentáre, že čo by som mal v ďalšom dieli urobiť a to je tak všetko a ideme na hru. Takže, Brawl Hokej ideme dneska hrať a mám nového brawlera Franka. Sa mi zdá, že minulé video som ešte mal El Primo. To je asi môj druhý najlepší brawler. A teraz už mám Franka a som si ho boostol najviac, jak sa len dá. Proste ešte na ňom zbieram poháriky a tak. Yes, a zatiaľ sme dali pekný gól. Let's go. Krása, krása. Hlavne nechcem dneska prehrať, to by bolo dosť blbé, a trafil tyču. To bolo dosť zle. Poď. Ne. Traf. Yes. Dali sme gól. 2-0. Pre nás. Tak, poď. Nám stačí iba jeden gól do výhry a máme vyhraté. Poď. Yes, dal som gól. Konečne. Krása. Jo. Rare. Máme rare. A iba rare. OK. 25 tých. Neviem, jak to mám nazvať teraz. Mám mojich friendov. A mám môjho kamoša. A ten zotazník mi je ďalší kamoš. Tak. Asi od srdiečku. Pôjde. To si puknem. Tak, pôjde. A môžeme hrať ďalšiu hru. Tak, dobre. Sme v hre. Vidíte, že ja tam natáčam. A ideme. Snad neprehráme túto hru. Hlavne nesmú mať puk. Lebo je koniec. Tak, chod dopredu. OK. Poď. Chod dopredu. Má to náš a dáva gól. Yes! Gól 2-0. Poď dopredu. Má to ich. Musíme obrať. OK. Má to náš zatiaľ. Zatiaľ to náš. Poď. Yes, krása. A teraz vám prezradím pár vecí, ktoré by sa mali stať v nasledujúcich dňoch alebo momentálne, dakedy v tejto dobe. Tak čo nám padne? 100 blingov. A malo by sa to stať, že by som mal že za chvíľu vydám video, že 10 faktov o YouTube, tak máte sa na čo tešiť. Vás teraz povedal. OK, máme 100 tých vecí ďalších. A skin na Shelly. Máme nový skin na Shelly, tak player icon, pin, player icon, 10 kredity, si mali 30 sa mi zdá. A to je všetko. Ešte brawlerov, a tu je ten skin, ktorý sme dostali od čo nám teraz padol vlastne. Tak, že tu sú brawlery. OK, a 100 kreditov. Tak to je všetko. Poď. Toto si pozriem, že či ešte tu dačo nemám, že nevybraté. Chcem si všetko dneska vybrať. Tak. Pekne. OK. Poď. A hráme ďalšiu
ďalšiu hru Bravo Hokej. Snad sa vám toto video bude páčiť, dajte odber, like a ideme na to. Za koho som teraz zabil? Ajaj, tesne to bolo. A zomil som. Okej, poď. Poď. Na to ich. Ne. Poď tesné. To joj, škoda. Zomrel som, zase som zomrel. Ja som naspäť 2-0. Veke. Boje. Naspäť. Nie. A prehrali sme totálne 3-0. To je dosť zle. Free. Si dám to isté. Zmením barvu mojho mena na modru. Tak. Tak ešte nič tu nemám. Pozriem. Asi nič. Môžeme ísť hrať? Tak. Ideme ďalšiu hru Bravo Hokej. Ideme... Poď. Tak, snad to vyhráme dneska. Poď. Hlavne nemal ten puk. To bolo tesné. Má ho on. Pekne. Poď. Má ho on. Yes. Poď, nedal som gól ešte. Juj. Poď, strieľaj. Má to náš. Poď. Yes, dal som gól. Let's go. Poď. Yes. Taký Leop dal ďalší gól, 2-0 pre nás. Zasekol. Ty vole, okej, poď. Puk. Ide takde k nám. Okej, má ho náš. Yes. Je zasa. Snad nebude gól. Ale nie, okej. Nie. Nie, pozor. Hlavne nemá. To bolo tesné. O tyčku. Yes. A Zeta dala gól. Ďalší gól. Okej. Vyhrali sme plus 10 párikov. Yes. Rare. Super rare. A to všetko. 100 coinov máme. No a tu nám nič nepadlo. Zatiaľ. Nie. Tak a yes, mega quest. Inak tak konečne tu mám tých bravlerov. Inak pôjde.
ďalšia hra. Zasa ideme hrať. Mám iného brawlera. Nemám Franka. Yes, dali sme gól. OK, poď. 10, poď. Yes, dali sme druhý gól. OK, už iba jeden gól a vyhráme. A to bude dosť dobré. Poď. Nech nám nedá gól. Zabil. Yes. 3-0 proti ním. Let's go. Yes. Jak si trepe po hlave. 3-0. Hrali sme a toto bude všetko a čus.